knižka má na samom vrchu názov Znovuzrodenie starej vieronauky slovenskej a pod ňou je podnázov prvý diel Úvod do vieronauky. Ideme teda hovoriť o starej vieronauke slovenskej, novom fenoméne aj v akademickom, aj vôbec intelektuálnom svete Slovenska. A stará vieronauka slovenská, budeme o nej hovoriť z dvoch ohľadov. Stará vieronauka slovenská je pôvodné, autentické, predkresťanské myslenie Slovenov. Čiže to je jeden spôsob a jeden náhľad. Ticho, poprosím vás tichšie. Je prednáška, dobre? Chcete kupovať hodiny? Čiže hlavnou témou je stará vieronauka slovenská z dvoch hľadisk. Z jedného hľadiska ako pôvodné, autentické, predkresťanské myslenie Slovenov, a z druhého hľadiska ako fenomenálny trojzväzkový rukopis Stará vieronauka slovenská od Štúrovca Hostinského. Povedzme si najprv pár slov o Hostinskom, lebo je to osoba, ktorá je v súčasnosti neznáma. Dokonca aj neznáma aj v akademickom svete, aj medzi literárnymi vecami sú nie nejaké hĺbavé prieniky do jeho života a do jeho diela. Čiže význam Hostinského je veľmi zaujímavý. Je to špičkový slovenský intelektuár. Bol popredný Štúrovec a málo kto vie, že bol pravá ruka Ľudovíta Štúra. Doslovne stál pri Štúrovi každý deň počas jeho pôsobenia. Hostinský bol polyglot, ktorý ovládal 11 jazykov. A bol polyhistor, ktorého by sme dnes mohli charakterizovať ako interdisciplinárneho vedca. Ja vám teraz vymenujem pomaličky, aby sme sa mohli zamyslieť všetky oblasti, ktorým sa Hostinský venoval. Ekonómia, etnografia, filozofia, prírodné vedy, literárna veda, genealógia, heraldika, biografistika, dejiny štátu a práva. Položil základy slovenského národopisu a zaslúžil sa o rozvoj slovenskej histórie ako vedeckej disciplíny. Bol publicista, redaktor a organizátor spolkového života. Uznáte, že to je veľmi pestrá škála vedeckého pôsobenia. Druhá vec je tá, že jeho diela, veľmi významné diela, sú všetky našťastie uložené ešte v archíve Slovenskej národnej knižnice ako jeho pôvodné rukopisy. O genialite Hostinského najlepšie vypovedá Oskar Čepan, popredný literárny vedec Slovenska. Ja vám zacitujem. Oskar Čepan o význame Hostinského hovorí: ak by bol mal svojho času Peter Záboj Kellner Hostinský možnosť súborne publikovať svoje vedecké práce, pokladali by sme ho dnes za teoreticky najerudovanejšieho, koncepčne najdôslednejšieho a ideovo-esteticky najextrémnejšieho mysliteľa romantickej generácie. Keďže sa tak nestalo, patrí mu v súčasnom povedomí iba miesto druhoradého básnika. Príčiny jeho vtedajšej i dnešnej neúplnej publikovanosti sú v tom, že mnohom prekročil rámec mysliteľskej úrovne slovenských romantikov. Skutočnosť je taká, že naozaj Hostinský patril k najvzdialenejším Štúrovcom a v mnohých ohľadoch vysoko prekračoval poznanie iných Štúrovcov v tom čase. To bolo aj vďaka tej jeho interdisciplinárnej orientácie na mnohé vedné odbory.
Predtým, ako prejdeme k starej vieronauke slovenskej, musíme spomenúť jednu dôležitú vec. Hostinský pri písaní starej vieronauky slovenskej vychádzal aj z národných ľudových povestí, poviedok a rozprávok. To je z ústnej ľudovej slovesnosti. Hostinský pre nás odhalil, že stará vieronauka slovenská mala svoje vyjadrenie aj v národnej ústnej ľudovej slovesnosti. Je to dôležitá vec, pretože ústna ľudová slovesnosť je najtrvácnejšia forma zachovania dávnych duchovných tradícií. Analógia je napríklad známa v Indii, kde indické védy, ktoré pôvodne takisto boli ústnou ľudovou slovesnosťou a vyjadrovali skúsenostné poznanie ľudí, ktorí v tom čase žili na území Indie, a tzv. Rishijovia neboli autormi véd, ale boli ľuďmi, ktorí boli schopní spísať všeobecné skúsenosti ľudí žijúcich v tom čase na území Indie. Podobne je to aj so slovenskou ústnou ľudovou slovesnosťou. Ďaka Hostinskému vieme, že naša ústna ľudová slovesnosť patrí k svetovým unikátom zachovaní pradávnej duchovnej tradície ľudstva. Vieme to vďaka tomu, že keď on písal starú vieronauku slovenskú, tak sa veľmi často odvolával na rozprávky, poviedky a iné formy ústnej ľudovej slovesnosti. Robil to práve preto, aby sme si uvedomovali, naše budúce generácie, aký poklad je skrytý v ústnej ľudovej slovesnosti. Napríklad náuku o božstvách Slovenov mohol Hostinský pochopiteľne spracovať len ako náuku, bez odvolávania sa na národné rozprávky, poviedky a povesti, ale záberne to tak robil, že sa odvolával, lebo ľudia môžu potom sami na základe svojho čítania vnímať, že tá ústna ľudová slovesnosť má oveľa hlbší význam ako len folkloristický, kultúrno-ľudový a podobne. Pokiaľ ide o všeobecný význam starej vieronauky slovenskej, budem občas citovať z knihy, a odpustite mi, moje spomalené nohy kvôli medikamentom mi spomalili aj jazyk a koncentráciu, rozprávanie, takže vás prosím o toleranciu a ústretovosť. Spracoval som také 4 myšlienky, prečo stará vieronauka slovenská významne zasiahne nielen do európskeho, ale aj do svetového myslenia. Svojou filozofickou hĺbkou, racionalitou a súčasne metaforickou krásou, svojou systematickosťou a synergickou celostnosťou rozsiahleho materiálu, nadčasovou intelektuálnou a humanistickou hodnotou a aplikovateľnosťou svojho odkazu v súčasnosti i v budúcnosti. To sú naozaj výnimočné charakteristiky, ktoré starú vieronauku slovenskú stavajú do veľmi zvláštneho svetla v európskom a svetovom myslení. Teraz vám poviem o mojej ceste k starej vieronauke slovenskej. Ja som sám japonológ. Založil som univerzitné štúdia na Slovensku japonského jazyka a medzikultúrnej komunikácie. Ako japonológ som prirodzene bol aj orientalista. A špeciálne som sa venoval celé roky komparatíve východného a západného myslenia. A takisto som sa venoval medzikultúrnej komunikácii medzi východom a západom. A práve to je to pozadie, ktoré súvisí s tým, že som sa dostal k starej vieronauke slovenskej. Všetko sa to začalo na jednej konferencii o romantizme v Budmericiach, kde ma zobral Jaroslav Rezník starší a kde sme sa stretli s Oskarom Čepanom. Oskar Čepan mal prednášku venovanú staré vieronauke slovenskej a hovoril o nej
zaujímavých, hĺbších súvislostiach, ako boli obvyklé literárno-vedné alebo literárno-historické súvislosti. A zo slov Oskara Čepana som jednoducho vycítil duchovný a medzikultúrny význam starej vieronauky slovenskej. Čo to ale znamenalo v praxi? V praxi to znamenalo, že mi začala viac než 10-ročná práca v štúdium priamo v archívoch literárneho centra Slovenskej národnej galérie v literárnom archíve cenných rukopisov. Potreboval som sa postupne zoznamovať s týmito rukopismi a nie vždy to bolo ľahké. Tu musím poznamenať, docentka Ružičková, moja kolegyňa z Univerzity Komenského, na starých čias, keď som ešte nebol na dôchodku, venovala roky heroickej práce postupnému prepisu nielen diela Stará vieronauka slovenská, ale aj ďalším dielam Hostinského. Pred niekoľkými dňami som bol so synom v literárnom archíve cenných rukopisov Slovenskej národnej knižnici a robili sme revíziu rukopisov fondu Hostinského. Čiže k Hostinskému mám dlhodobý vzťah a skrýva sa za týmto vzťahom reálna práca, reálny výskum. Teraz si priblížime štruktúru starej vieronauky slovenskej. Pozostáva z troch častí. Prvá kniha Hostinského sa venuje prírode a prechodu prírody k človeku. Druhá kniha je, ako hovorí Hostinský, je nauka zosobnená v božstvách, čiže je to kniha o božstvách Slovenov. A tretia kniha je nauka zosobnená v človeku, čiže je to niečo ako duchovná etnografia mnohých aspektov predkresťanského života Slovenov. Toto je štruktúra jeho rukopisu o starej vieronauke slovenskej, ktorom nám zachoval starú vieronauku slovenskú. Z názvu knihy Znovuzrodenie starej vieronauky slovenskej sa dozvedáme, aký je názov vydavateľského projektu. Je to totiž dlhodobejší vydavateľský projekt, ktorého táto kniha Úvod do vieronauky je len prvým dielom. Druhým dielom bude výklad prvej knihy o prírode a druhej knihy o božstvách Slovenov. Tretí diel bude nahliadnutím do tretej knihy vieronauky, ktorá je veľmi rozsiahla, lebo sa dotýka mnohých aspektov života predkresťanskej spoločnosti Slovenov. A štvrtým dielom bude kompletný prepis pôvodného rukopisu. My sme pôvodne chceli vydať kompletný prepis rukopisu na začiatku ako literárno-historický, literárno-vedný počin, ale keď sme sa zoznámili bližšie na základe už prepisov diela, tak sme si uvedomili, že nie je možné začať a naopak, že to musí byť koniec nášho projektu a že musíme čitateľov metodicky postupne zoznamovať so starou vieronaukou slovenskou. Z jednoduchého dôvodu. Je to iný spôsob myslenia, aký poznáme doteraz vo východnej a západnej civilizácii, preto aj uvádzam asi na tretej strane samostatný list knihy, v ktorom píšem, doteraz sa hovorilo o myslení východu a myslení západu, odteraz sa už môže hovoriť o myslení Slovenov. Inými slovami, je to samostatný spôsob myslenia a uvažovania o svete, čiže nový typ svetonázoru, ktorý doteraz nebol známy vo svete. Hostinský v tomto smere urobil obrovskú úlohu nielen pre Slovákov, ale aj pre všetky slovanské národy a pre svetovú kultúru. Stará vieronauka slovenská je súčasne kozmogónia, viacvrstová psychológia, antropológia, je filozofia, etnológia, spoločenská náuka, hospodárska náuka a dokonca aj právna náuka.
spracoval som charakteristiku starej vieronauky slovenskej v kontexte obvyklých názorov myslenia. Trpezlivo vás poprosím, ja to prečítam, lebo je to veľmi zaujímavé. Ak starú vieronauku slovenskú nazveme duchovnou, tak nie v zmysle povrchného a poverčivého náboženstva alebo tzv. Duchovných alternatívnych smerov, ale v zmysle ľudského, ako hovorili štúrovci, človečenského duchovna. Ak starú vieronauku nazveme vierou, tak nie v zmysle slepej viery a povrchnej zbožnosti bez skúsenostného poznania, ale viery opierajúcej sa o skúsenostné poznanie slovami Hostinského ako odraz tajomstva slova reči, písme, cite a mysli. Ak ju nazveme vedou, tak nie je v zmysle vedy odtrhnutej od ekológie, morálky, etiky a ľudskosti, ale vedy ako nástroja praktickej múdrosti a podpory dôstojnosti života človeka. Ak ju nazveme filozofiou, tak nie je v zmysle filozofie ako akademickej alebo duchovno-filozofickej konceptualizácie, teoretizovania a špekulovania, ale ako náuky praktickej múdrosti aplikovateľnej v každodennom živote človeka. A ak ju nazveme spravovaním ľudskej spoločnosti, tak nie je v duchu spravovania spoločnosti sociopatickými elitárskymi skupinami a zoskupeniami majiteľov kapitálu, ale v duchu zákonov a ochrany zákonov garantujúcich dôstojný život človeka, rodiny, obce a národa a v duchu zodpovednosti pred ľudskou spoločnosťou i prírodou. Na prvý pohľad to môže pre niekoho zniesť ako klišé tieto charakteristiky a práve preto je nutný veľmi trpezlivý metodologický prístup k postupnému odhaľovaniu myslenia, ktoré je ukryté v starej vieronauke slovenskej, aby sa všetky tieto tvrdenia zjavili i v praktickej realite. Ešte poviem jednu vec, čo je práve v dnešnej dobe dôležité. Ako vnímam charakter vydavateľského projektu a charakter mojej práce vôbec. Projekt je národný, ale nie je nacionalistický. Je vedecký, ale nie je neduchovný. Je duchovný, ale nie je náboženský. Je filozofický, ale nie je teoretický. Je intelektuálny, ale nie je odtrhnutý od reality sveta. Je apolitický, no aktuálny a odhaľujúci. Toto sú dôležité momenty z hľadiska postoja k práci, lebo dnes, sami dobre viete, je často skúmanie starej slovanskej kultúry spojené s ezoterikou, mystikou a mnohými inými smermi, ktoré potom odvádzajú samotné výsledky práce iným smerom, ako je ten, ktorý by mohol byť prospešný pre reálne skúmanie v náučnom zmysle slova poznatkov. V tomto smere Hostinský urobil obrovskú prácu. Prečo sme zvolili taký metodický prístup, že až v štyroch dieloch, nerátam vydanie posledného prepisu rukopisu, postupne približujeme starú vieronauku slovenskú. Keby čitateľ čítal priamo prepis, tak by nemal šancu z neho vytiahnuť a uvedomiť si syntézu myslenia východu a západu, ktorá je v ňom skrytá. Rovnako by nebolo možné, aby si uvedomil systemizáciu myslenia starej vieronauky slovenskej. Takisto je náučný charakter. Prepojenosť jednotlivých významov. Nadčasovosť textu a odkaz starej vieronauky slovenskej pre súčasnosť a pre budúcnosť. Preto sme sa rozhodli trpezlivo približovať starú vieronauku slovenskú, aby sme práve my pomohli čitateľovi vytvoriť si nadhľad vo vzťahu k vieronauke. Čiže sme mu
pomohli uvedomiť si a uchopiť vertikálnu i horizontálnu komplexnosť náuky a jej mnohovrstevnú duchovnú psychológiu. Je to mimoriadne zaujímavá vec, ako sa prelínajú jednotlivé súvislosti a ako je medzi nimi, aká je medzi nimi výrazná náučná logika. Nie je však vnímateľná len povrchným čítaním. Výklady sme doplnili o mnohé schémy. Práve vďaka schémam umožňujeme čitateľovi získavať nadhľad a dávať dokopy myšlienky, ktoré už boli povedané a myšlienky, ktoré ešte budú povedané v systémovom vytvorení určitých bodov, ktoré sa stávajú pevnou oporou pre čitateľa pri čítaní starej vieronauky slovenskej. Tie schémy, ktoré uvádzame vo výkladoch, by čitateľ nemal šancu získať z čítania samotného pôvodného rukopisu. Preto sme sa rozhodli pre mnohoročnú trpezlivú prácu, aby sme tie výklady dotiahli takým spôsobom, aby stará vieronauka slovenská bola najprv pochopená a potom, aby bola čítaná. Druhý dôvod, prečo sme sa museli rozhodnúť pre túto trpezlivú metodickú prácu, Hostinský neredigoval svoj pôvodný rukopis. Čiže je to prvopis manuskriptu, ktorý neprešiel redakciou autora. Je úplne prirodzené, že Hostinský sa usiloval čo najskôr dať na papier všetko svoje poznanie a preto v jeho textoch je veľké množstvo fragmentárnych výpovedí alebo určitých faktov bez vysvetlení alebo dokonca zamieňanie terminológie. Toto boli tiež hlavné dôvody, prečo sme sa rozhodli, že musíme v tom urobiť poriadok. Mnohé miesta rukopisu ostali zahmlené a z hľadiska porozumenia významov ťažké preniknutelné. Môžem vám povedať, že nad niektorými odstavcami som pracoval celé mesiace. Úporná práca, pretože bolo nutné, aby som sa odosobnil od obvyklej filozofie náboženského myslenia, ktorá dnes panuje či už východného alebo západného. Čiže bolo nutené vžiť sa do myslenia Hostinského a ešte skôr do myslenia Slovenov. Jedine tak bolo možné odhaľovať tie súvislosti. Teraz by som vám priblížil prínosy starej vieronauky slovenskej, ktoré uvádzam v knihe. Väčšina tých prínosov, o ktorých budem hovoriť, je uvedená v knihe a práve tento prvý uvádzam neskôr, uvediem neskôr vo výklade Bostiev. Západná civilizácia zakonzervovala názory o predkresťanských Slovenoch ako o primitívnych modlároch, pohanoch, nevercoch a neznabohoch. To je dodnes pretrvávajúci názor na predkresťanských Slovanov. Hĺbšie poznanie Bostiev Slovenov však jednoznačne odhaľuje neopodstatnenosť mytologických, animistických, magických, ezoterických a iných obvyklých interpretácií Bostiev a viery Slovenov. Druhá kniha o Bostiach Slovenov je naozaj fenomenálna záležitosť, ktorá vniesie do svetovej kultúry úplne nový náhľad a novú psychológiu vzťahu a chápaniu fenoménu božstva a jeho významu pre ľudskú spoločnosť. Stará vieronauka slovenská stavia človeka, rodinu a národ na výslnie vedy i duchovna. Všimnite si, vedy aj duchovná. V starej vieronauke slovenskej dochádza nie k spojeniu náboženstva a vedy, ale dochádza tam k existencii dvoch smerov v tom zmysle, že viera úzko súvisí aj s poznaním prírody a s poznaním človeka, čiže náboženstvo.
A veda ako taká má v sebe prirodzene automaticky zakomponované mnohé súvislosti duchovného vývoja človeka a spoločnosti. Čiže je to zvláštne spojenie, ktoré nie je známe vo svetovom myslení, v tomto zmysle slova. Stará vieronauka slovenská stavia človeka, rodinu a národ na výslnie vedy i duchovna. Opäť vedy aj duchovna. Vo všeobecnosti spojenie človek, rodina a národ sú úplne kľúčové pri spoznávaní, postupnom spoznávaní všetkých aspektov starej vieronauky slovenskej. Vždy na konci sa dostávajú k človeku, k rodine a k národu. Čiže nedochádza nikde v rámci starej vieronauky slovenskej k špekulatívnemu, filozofickému odtrhnutiu sa v úvahách od človeka, rodiny a národa. Náuka odhaluje odveku pripútanosť Slovenov k duchovnu, k slovu a k demokracii. Tomu by sme sa mohli venovať samostatnej prednáške. To sú unikátne záležitosti, ako sa vníma napríklad právo v starej vieronauke slovenskej. Stará vieronauka slovenská odhaľuje moc dobrého slova, pravdy a dobrého skutku. To je vážna vec, ktorej dôsledky neexistencii, ktorej už v našom myslení dôsledky vnímame dnes. Slováci majú geneticky zakomponované vnímať za vyslovenými slovami pravdu a očakávať skutky. Takže si viete predstaviť, aké bolo jednoduché za posledné obdobia získavať si náklonnosť počúvajúceho Slovena. Sloven, čo počul, tak oni to dobre vedia aj dodnes a spoliehajú sa na to, že sa im opäť podarí hrať na túto strunu Slovena, že keď sa mu čokoľvek povie, tak on má tendenciu tomu overiť a očakávať skutky v tomto smere. Vieronauka odhaluje mechanizmus a podstatu predkresťanského myslenia Slovenov. Čiže nie je to naozaj len filozofia, teória alebo nejaká špekulatívna veda. Hostinský povedal veľmi dôležitú výpoveď, ktorá svedčí o antropologickom nasmerovaní predkresťanského myslenia Slovenov. Povedal, že nikdy nevytvárali svet nad týmto svetom. Inými slovami, nevytvárali špekulatívne náboženské alebo filozofické koncepty, ktoré by boli utrhnuté od reality života a od tohto sveta a od prírody. Náuka tiež odhaluje, prečo je svätyňou náuky rodina a prečo sa rodina vníma ako odblesk hviezd a obec ako odblesk nebeských sústav. Takto, keď to vypoviem, to vyznieva asi príliš teoreticky, ale reálne potom v zahlbení sa do náuky človek pochopí, aký význam malo vnímanie reality rodiny, reality hviezd, reality života spoločenstiev a krajiny v súvislosti s nebeskými sústavami. V tretej knihe Hostinský odhaluje aj napríklad doteraz neznáme súvislosti astronómiu starých Slovenov. Tá bola veľmi precízna a podrobná a na mnohé astronomické javy a telesá mali vlastné názvy. Čiže toto budú zaujímavé aspekty pre tých ľudí, ktorí sa zaoberajú určitými vednými odbormi. A ešte tu mám niekoľko poznámok, ktoré poukazujú na význam starej vieronauky slovenskej. Sloveni veľkosť človeka nevideli v sile mágie a energie. Videli ju v sile umu a ducha, v sile videnia a vedenia, v sile kultúrnosti a dôstojnosti života ľudí v rodinách i obciach, v sile dôstojného a zodpovedného života národa. Možno ste postreli v tej vete,
Slováni veľkosť človeka nevideli v sile mágie a energie. Je nemálo smerov nielen na Slovensku, ale v slovenských krajinách, ktoré povyšujú mágiu, energiu a ezoteriku ako primárne predpätia na to, aby skúmali myslenie starých Slovenov a Slovanov. Používam ja pojem Sloven v knihe len kvôli tomu, že Štúrovci bežne nazývali Slovákov Sloveni. V ich dielach sa o tom, sú Slováci vlastne nazývaní v podstate vo väčšine prípadov Slovenmi. Stará vieronauka slovenská je o samoriadení ľudského života, v ktorom nie je priestor pre dogmy, pokrytectvo, faloš, klamstvo, farizejstvo a manipuláciu, v ktorom kľúčovú úlohu zohráva praktická múdrosť a zodpovednosť, ktorá jediná môže slúžiť ako základ viery a duchovnosti. Opäť na prvý pohľad to znie asi až príliš dobre, ale realita je taká, že naozaj bola tak stará vieronauka štrukturovaná a v zásade súvisela s riadením spoločnosti. Sloveni mali spojenie vo vnímaní pojmov názor, veda a skutok. Stará vieronauka slovenská ako názor alebo ako svetonázor je tak súčasne veda a obe sa stávajú skutkom v prežívaní človeka, rodiny a národa. Preto napríklad svetuškárenie alebo nejaké spoločenské manipulovanie verejnosti na tom, čo mu hovoríme, náboženské určité myslenie a podobne, nebolo v tom čase súčasťou života, ale ako prirodzená realita toho života. Čiže keď to zjednodušíme, oni nemuseli naháňať tých, ktorí nechceli žiť podľa osvedčenej múdrosti predkov, pretože väčšina z nich tak žila. Ak niekoho naháňali, tak to boli tí, ktorí tak nežili. Čiže to je úplne opačné garde oproti súčasnosti. Odpustite, mrzí ma, že to čítam všetko, ale nebol by som schopný inakšie to dnes spracovať. Sloven vedel, že a prečo musí konať dobrotivo a rozumne. Sloven vedel, že zle a nežičivo môže konať jedine človek bez poznania náuky. Tieto momenty vám hovorím len preto, aby som vám priblížil psychológiu starej vieronauky slovenskej. Kňazi národa slúžili spravodlivosti ľudu. U Slovenov právo zastupovalo zákon, zákon bol za pravdou a pravda bola právom. Hostinský upozorňuje, že prastaré právo Slovenov je možné pochopiť len na základe poznania náuky. Aj to je jeden z dôvodov, prečo sme pristúpili k postupnému výkladu učenia starej vieronauky slovenskej. Potom tam mám len poznámku. Slovene rozlišovali dva pojmy, a rozum. Rozum sa týkal štandardného intelektu, dnes by sme povedali vedecko-akademického intelektu, a sa vzťahoval na hĺbšie prenikanie do reality na základe ale poznania reality, nie na základe vykonštruovávania predstav o tejto realite. No a teraz na odľahčenie možno spracujem samostatnú knihu, lebo stará vieronauka slovenská vysvetľuje veľké množstvo našich kultúrnych konceptov, na ktoré sme navyknutí kultúrne, ale ktoré mali úplne iný pôvodný význam. Veľmi pekné je slovo čiarokňažníci. Čiarať znamenalo písať čiary, znamenalo tvoriť písmo. Kňažník bol knižník a odtiaľ pochádza slovo kniha.
v našom jazyku. Popri čarokňažníkoch boli aj čarokňažníci, čarodejníci alebo vedomci a vidomci. Išlo teda o ľudí, ktorí mali veľké poznanie, boli schopní písať knihy. Kresťanská kultúra prišla s akým pojmom? Čiernokňažník. Rozumiete, vykonštruovaný filozoficko-náboženský pojem, ktorý jednoducho upratal tie pôvodné významy. Teraz mi vôbec nejde o, aby sme sa chápali, porovnávanie kresťanstva na oky, to vôbec nie, lebo to bol kontinuálny proces. A mimochodom práve na Slovensku tento proces bol harmonický, nebol taký, ako sa obyčajne opisuje určitými kruhmi. A potom ešte jeden príklad, pojem peklo. Ten je úplne fenomenálny v tomto zmysle. Peklo u Slovenov znamenalo veľmi pozitívny význam, vyjadrovalo realitu života v pôde počas jesenno-zimného obdobia. Inými slovami, oni vedeli, že od určitej hĺbky zem nie je zamrznutá a naopak, že má svoje teplo. Preto sa dávali vždy napríklad vodovodné rúrky a iné rúrky do určitej hĺbky, kde sa vedelo, že nezamrznú. Čiže peklo u Slovenov znamenalo podporu a ochranu života počas jesene a zimy. To bolo zavládnutia božstva Radhošť. Neskôr vieme, čo sa stalo s pojmom peklo. Vytvoril sa obrovský filozofický špekulatívny komplex všetkého možného, čo len si človek môže predstaviť, čo súvisí s peklom už potom v kresťanskej civilizácii. Tých kultúrnych konceptov, ktoré náuka vysvetľuje, veľmi veľa a sú veľmi zaujímavé. Teraz vám takisto poviem len ako na taký dotyk, jemný dotyk. Hostinský povedal, že zmierenie Boha s človečenstvom je alfa i omega vedy Slovena. Toto veľmi úzko súvisí s východným aj západným myslením. V obi dvoch svetoch, aj na východe, i na západe, došlo oddeleniu Boha a božstiev od človečenstva. Náuka v starej vieronauke spojila alebo zmierila, to je krajší pojem, nebesá so zemou, ducha s hmotou, seba s Bohom a Boha s človečenstvom. To vám dávam ako len také jemné postrehy, aby ste mohli vnímať, že psychológia starej vieronauky slovenskej je úplne iná, ako sme navyknutí v dnešnom svete. Ďalšie zaujímavé fakty. Slovek nepotreboval na jednej strane trestajúceho Boha a na druhej strane pokúšajúceho Satana. To boli neexistujúce fenomény v kontexte života, každodenného života spoločnosti. A ešte niečo zaujímavejšie, Slovek neunikal ani pred Bohom, ani pred Satanom, ani pred svetom a ani pred sebou. Čiže to sú tie psychologické korene starej vieronauky slovenskej, ktoré sú nesmierne zaujímavé pre súčasnú spoločnosť. Teraz na pochopenie tej komplexnosti, ktorá súvisí s náukou, vám poviem, ako vnímali božstva Slovení. Vnímali ich ako súčasť harmonie, koexistencie všetkých súčastí sveta, vesmíru, zeme, prírody a ľudstva. Inými slovami, každé z božstiev automaticky zohrávalo vyjadrenie určitých poznatkov o vesmíre, o zemi, o prírode a o ľudstve. Pokiaľ ide o existenciu človeka, tak tam takisto božstvá vstupovali do harmonie existencie jednotlivcov, rodiny, národa, náuky a viery, práva a štátu a kultúry, rolníctva, ekonomiky, politiky a tak ďalej a ľudovej kultúry. Čiže dnes, keď človek číta v bežnej literatúre, čo je Perún,
čo je iný boh, tak je to až smiešne, viete, v porovnaní s tým, aká vedecká naučná komplexnosť sa skrývala za týmito pojmami. Preto som povedal, že výklad bostiev bude pre súčasnú kultúru mimoriadne zaujímavý. Teraz len veľmi stručne o hlavných božstvách Slovenov z hľadiska ich názvov. Najvyššie božstvo bolo praboh, ktoré sa zachovalo v kultúre jedine v tom výroku bystiu bohu prabohu. Inakšie vôbec nevstúpilo do vieronauky a inými slovami nikdy z praboha neurobili predmet nejakej slepej viery. Pretože ak by museli, tak by museli padnúť presne tam, kde padlo východné a západné myslenie. Hlavné božstvá sú Svetovit a Živa a Trihlav. Tieto božstvá už vyjadrovali prechod existencie vesmíru do jeho stavu reálneho prejavenia a Svetovit a Živa boli akoby dva póly, mužský, ženský, alebo otcovský a materský, alebo duch a hmota. A Trihlav vyjadroval ich vstúpenie do existencie v reálnom svete. Svetovit mal hlavné božstvá Vit Peruna Radhošť a Živa Atolienka Morana Zlatá Baba. V konečnom dôsledku nie sú ani dôležité pojmy alebo tieto názvy, ale chápanie tej systémovej reality. Hostinský urobil obrovskú službu pre celý slovanský svet, lebo ako prvý vytvoril náučnú charakteristiku a systemizáciu bostiev Slovanov. Tá systemizácia nie je špekulatívno-filozofická, ale vychádza z ročného cyklu. Čiže ona reflektuje, ako sa každý rok vyvíja príroda, ako sa každý rok vyvíja život v prírode. Sloveni mali zaujímavé vnímanie prírodných častí roka alebo cyklov, mali jar, leto, jeseň a zimu spájali aj s jeseňou, aj s jarou. Čiže na jednej strane jeseň vstúpila do zimy a na druhej strane zima vstúpila do jary. Čiže to zimné obdobie nemalo svojho zástupcu v tom zmysle, ako boli zástupcovia jarného, letného a jesenného obdobia vo Vitovi, Perúnovi a Radhošťovi. Vnímanie týchto božstiev odhalí mnohé súvislosti nielen starej vieronauky slovenskej, ale psychológie aj východného, aj západného myslenia. To je to, čo ma oslovilo v počiatkoch, že som vycítil, že táto náuka je veľmi cenná v komplexe svetového myslenia. Neviem, či už máš tú sochu Svetovida. Máme tu kopiu z prudského idola. Áno, áno, áno. Je to tu v Altánku. Dal som si tú robotu, som preštudoval zdroje všetkých slovanských krajín. Všade sa hovorí na prvotnej úrovni, že tie štyri hlavy Svetovita vyjadrujú štyri svetové strany alebo štyri prvky obvykle. No, keď si položíme otázku, aký má duchovný význam prechod spoločnosti a je spravovanie, že Svetovit súvisí so štyrmi svetovými stranami. No, žiadny. Čiže to sú naozaj veľmi povrchné interpretácie a realita je taká, že na tom zbrudskom symboli štyri hlavy vyjadrujú práve štyri božstvá. Komplexnosť celého chápania prírody, života v prírode, života spoločnosti a duchovného vôbec chápania sveta. Svetovit má hlavu Víta, Perúna, Radhošťa a Sitivrata, štyroch základných božstiev, čiže on vyjadruje ako hlavné božstvo komplex všetkých božstiev. A potom je tam úžasná komplexnosť tohto symbolu.
Áno, áno. Čiže ten symbol súvisí súčasne s hmotou, duchom, slovom a časom. Súvisí s nocou, svetlom, svetom a vekom. A súvisí so zemou, vodou, vzduchom a ohňom, ale nie v tom obvyklom chápaní, ako je známe z východných kultúr, alebo aj z gréckej kultúry, ale oveľa komplexnejšom vnímaní tej reality. Je veľmi zaujímavé aj vnímať charakter toho, ako vznikol, alebo ako vnímali pojem svetovit. Nejdem o tom hovoriť teraz podrobne s tým, ale znamenalo to pre nich súčasne vedomec, veštec, rečník, radca a sudca. Čiže to bola psychológia, v ktorej tie aspekty, ktoré súvisili s chápaním prírody a života spoločnosti, prenikali cez božstva takým spôsobom, že priamo súviseli s týmto životom. Svetovit bol na jednej strane bojovník svetla ako pán slnka, bol veštec národa ako vedomec slova a bol otec prírody ako praotec života. Čiže tam bolo veľa takých zaujímavých súvislostí, na ktoré my dnes nie sme zvyknutí. A teraz už len takú poznámku na záver. Slovení napríklad poznali veľmi precízne rozdelenie prírody. Čiže oni hovorili už v dávno veku o anorganickej a organickej telesnosti života. Hovorili o kovoch, rastlinách, zvieratách a ľudských bytostiach. V symbolickom jazyku kovy nazývali tvary a boli to výrazy zakliatého života. Rastliny a zvieratá nazývali tvory a stvory a oni už boli výrazom odklínania sa života v prírode. A ľudské bytosti už boli naplnením života. Analógia napríklad psychológie vnímania človeka s prírodou. Detský vek bol živelný a zmyslový vek vo vývoji ľudskej bytosti. Bol to duchovne spiaci človek. Mládenecký vek, to už bol duševný vek, bol to duchovne sa prebudzajúci človek. A zrelý človek bol duchovný človek, duchovne prebudený človek. Toto všetko súviselo úzko s prírodou. V prírode jeseň a zima bolo obdobie, keď všetko spalo v zemi. Jar znamená vyrastanie, to bolo to duchovné prebudzanie sa, a leto znamenalo dozrievanie, čiže už duchovné prebudenie u človeka. Tu môžeme vnímať, že keď Sloven pozeral na prírodu, tak on nemal len empirické pocity vnímania prírody, ale on si uvedomoval celý komplex súvislostí. Čiže pre neho tá príroda bola vnímaním aj napríklad morálky, etiky a zodpovednosti. Kľúčová vec v náuke Slovenov bola zodpovednosť. Preto keď aj hovoril Sloven o nejakom božstve, tak o ňom nehovoril ako dnes, keď sa hovorí tým abstraktným jazykom otrhnutý úplne od reality života, ale hovoril o ňom práve v tom, že hneď vnímal pri tých pojmoch celú tú komplexnosť, o ktorej sme hovorili. Bola trojica významných štúrovcov, Hoďa, Hroboň a Hostinský. Zhodou okolností všetci začínajú na H, to by bola výborná téma pre ezoterikov. Všetci traja boli mimoriadne vzdelanými a mimoriadne múdrymi štúrovcami. Inými slovami boli mystici. To boli traja slovenskí mystici zo štúrovského obdobia. Nerád používam pojem mystici, lebo je už úplne sprofanovaný v súčasnosti. Boli to ľudia, ktorí mali obrovské poznanie a napríklad
literárnej veci hradi zaraďovali medzi panslavistov a medzi mesianistov, hlavne Hroboňa a Hodžu. Realita je taká, že oni vytvárali vlastný autentický slovenský duchovný systém myslenia. Napríklad Michal Miloslav Hodža mal unikátnu mystiku, ktorá bola napojená na sociálny a kultúrny život národa. Nepoznáme v iných národoch také myslenie a také mystické myslenie, ktoré by bolo priamo prepojené na sociálno-ekonomické súvislosti existencie národa. Samo Bohdan Hroboň bol zase svetový básnik, ktorý ešte stále nie je docenený a jeho myslenie išlo do nesmiernych hĺbok vnímania reality slova a reality jazyka. A Hostinský, o tom sme si povedali. Zaujímavá vec je tá, že ich diela nikdy neboli vydané. Všetci traja ostali zabudnutí v archívoch a vlastne je to dodnes tak. Už aj keby sa niečo stalo, v archíve, tak už by to nebolo problém, lebo mám doma kópie všetkých rukopisov náuky. Takisto treba naložiť aj s ďalšími dedičstvami slovenskej kultúry z jednoduchého dôvodu. Mali skutočne európsky a svetový význam. Ale nie v nejakom bití sa do hrude, ale v náučnom odhalovaní podstaty veci. To je ten rozdiel. Čiže aj projekt Znovuzrodenie starej vieronáuky slovenskej sa bude prísne držať náučnej roviny. A čo treba podotknúť, on nie je o histórii, on je o myslení. To je ten rozdiel. Čiže on je o myslení, o svetonázorových základoch Slovenov v predkresťanskom období. No priatelia, toľko mám. Nemal som jednoduchú úlohu. Viete, chcel som zosumarizovať aj Hostinského, aj slovenskú starú vieronáuku slovenskú a súčasne priblížiť trošku knihu, lebo tá metodika až na konci vydá svoje poklady, svoje ovocie. Takže z mojej strany toľko, nech sa páči, môžete sa pýtať, ak by ste sa niekto chceli na niečo spýtať. Kedy vyjdu ďalšie vydania? Dvojka, trojka je už pripravená k vydaniu. Robia sa posledné práce na korekcii textov. Takže uvidíme. Je tu medzi nami aj môj priateľ, bez ktorého by sa to vôbec nemohlo udiať. Takže budeme hľadať ďalšie spôsoby. Ale dvojka, trojka je pripravená. A teda jednotka a dvojka je pripravená výklad a trojka už je asi zo 60% takisto spracovaná. Dobre, tak ak už nikto nemá ďalšie otázky, ja by som Štefanovi Pechovi poďakoval za prednášku, za vysvetlenie celého.